Čaute ľudia, dneska vítam nového videa, dneska idem natáčať pušky tento skin. Ideme do desiatky, a tak môžeme ísť na to. Dobre, auto ideme, chceme vypnutý. Dobre, poďme. Prečo sa mi seká Wi-Fi? Kámo sa to nejde. Dobre, jeden Kenji. Nie! Ty koko, sa to nejde. Končilo, lebo je večer, budem to ešte strihať. To nejde ľudia. Dobre ľudia, to je. A môžeme sa vrhnúť ešte na skiny a také, no. Takže tu máme Shelly, nemám veľa, Buster Shelly, Shelly a Banda Shelly. Tu mám Nitu, tu mám iba 2 skiny. Tu mám Colta, to je Rockstar Colt a Auto Colt. Tu mám Bula, to není moc skoro nič. Tu mám tento skin a tento, nechám si tento. Potom mám tu Broka, ktorý má 1 000 000 skinov. Kúkajte, vidíte sami. A to mám Prima, to je iba jeden skin. Barley to iné, kúknite, 4 skiny. Tu mám Poka, ani jeden. Rosu mám, iba jeden skin. A pokiaľ chcete druhú časť Super Brawlerov, no tak nezabudnite presnúť like, odberov. Vidíme sa na budúce. Čus, čus!